vrátane veľkej ceny Bratislavy a práve sa začal memoriál Augustína Ryšku, prútené prekážky na 2800 metrov pre trojročné kone o 44 000 slovenských korún. Dopredu ide Winix pod Martinom Cagáňom, na druhej pozícii potom Cvála, v tejto chvíli Nešmiali, na treťom mieste absolvoval prvú prekážku Pistenteufel, ďalší šuriansky zástupca, nasleduje favorizovaná Citadela spoločne s Valiantom, ďalej je tam Velami a Principesa a na chvoste Polat v tejto chvíli skáče ďalší skok dvojica Toxic a Cios. Kone už sú na konci protilahlej steny vo veľmi solidnom tempe. Cvála, polobrat Volixa a Valexie Winix zo stajne www.chikitaklub.sk pod Martinom Cagáňom z lotu jeho otca inžiniera Jana Cagáňa. Dobrých 50-80 metrov, na druhej pozícii potom Cvála, jeho sparring partner Pistenteufel. Na tretej priečke sa už drží v tejto chvíli Nesmiali. Ďalej je tam Citadela spoločne s Valiantom, ktorí sa navzájom strážia, a takisto je tam aj Velami a Principesa. A na posledných pozíciách potom Toxic a Cios. Konec skáču ďalšiu prútenú prekážku v blízkosti tribún do záverečného okruhu. Môžete kone povzbudiť potleskom, potrebujú to. Majú pred sebou ešte 1600 metrov, stále v solidnom tempe šuriansky Winix, na druhej pozícii Pistenteufel, zvonka potom Nesmiali, pri bariére Citadela, ďalej Principesa a Valiant, Velami, Toxic a trošku tam stráca Cios v tejto chvíli. Kone sú v oblúku pri jazdeckých oddieloch, stále Martin Cagáň v sedle Winixa, na druhej pozícii potom pri bariére príkladne vedená Citadela, na treťom potom hlava s ňou ďalší šuriansky koň Pistenteufel, na štvrtom mieste trošku hasne zvonka Nesmiali, pri bariére ho podbiehajú Valiant a takisto Principesa, ďalší skok na chvoste hlavného balíka dvojica Velami a Toxic a zo stratov ešte na poslednom 9. mieste absolvuje tieto dostihy Cios. Kone sú v polovici protilahlej steny, Cios bude, zdá sa, zadržaný a v čele stále Winix. To tempo sa opäť zrýchlilo, keď sa Citadela priblížila k Winixovi, ale Winix zareagoval veľmi dobrým spôsobom a získava si na konci protilahlej steny veľmi dôležitý náskok. Citadela je druhá a Valiant sa už posúva na tretiu priečku. Dobre sa drží aj Pistenteufel, ktorý ide vlastným tempom na 4. pozícii. Ďalej potom na 5. mieste ešte striehne Velami. Naopak odpadajú Nesmiali, Toxic, Principesa a zadržaný bol Cios, takže v tejto chvíli kone sú v záverečnom oblúku a petica koní teoreticky môže bojovať o triumf, ale zatiaľ to má veľmi dobre rozohraté vedúci muž šampionátu jazdcov na prekážkach Martin Cagáň, ktorý skočil aj výbehovú prútenku v sedle Winixa a bude len odrážať nápor súperov. Winix by to mal pre stajňu www.chikitaklub.sk a trénera Jana Cagáňa vyhrať, ktorý má... Cagáňovci majú veľmi efektívnu bilanciu tento rok, len raz nevyhrali a toto je jasné víťazstvo Winixa zo Šurian. Na druhej pozícii jeho tréningový partner bez biča Pistenteufel, tretí Valiant, ďalej potom Velami a favorizovaná Citadela až na 5. mieste. Dobeh indisponovaný uzatvára Nesmiali pred Principesou a na poslednom mieste Toxic.